Vitajte všetci na festivale 4 ročných období. Najväčší večer v údolí Je Škriatkov. ohromné, že sa k nám pridajú zimné víly. To teda, hej? Niekto však oslavu naruší. Pozrite, Zarina Čo majú byť tie divoké vlasy? ukradla modrý hviezdny prach. Bez neho? Nemôžeme lietať. Musíme ho získať späť. Piráti. Možno sú to dobrí piráti. Iste. Pripravte sa Prípitok na kapitána! stretnúť tých najväčších pirátov. Ahoj! Už ten účes chápem. Tento prach patrí do údolia Škriatkov. Čo to urobila? Vymenila nám naše talenty. Si šikovnica. I hneď si to vezmi späť. Dobre. Od Disneyho. Pamätať. Pravá ruka, ľavá noha. Aj. Pozor! Prestaňte, banda! Na jar Vyskoč! sa vydajte na dobrodružnú plavbu. Moc hviezdného prachu patrí nám! Budeme lietať! Nemôžem uveriť vlastnému oku! Silly Link a pirátska víla. Niečo som rozbila. Zdá sa, že teraz som zvieracia víla. Onedlho